Áno, mohli by sme niekedy natáčať aj v hornej Hodruši, ale ak teda diváčka, cítim teda z toho nejakú krátosť, že sa teda deje voči tej hornej časti Hodruši, ale môžem ubezpečiť tú našu diváčku, že je vec oveľa prozaickejšia a praktickejšia z našej strany. A teda vysvetlím, chodíme tieto názory, teda ak sa pýta tá diváčka na tú rubriku názory, teda na tie ankety v uliciach, tak chodíme túto rubriku natáčať raz mesačne a chodíme ju natáčať, kde sa teda natočia zhruba 4 otázky, 4 odpovede, teda 4 rubriky, dalo by sa povedať, že sa vyrobia. No a chodíme to natáčať do dolnej časti, teda na, do Dolných Hámrov, na Kyslu, kde zhruba vyspovedáme vždy takých troch respondentov z tejto časti a ostatní sú potom zo Žarnovice. No a toto natáčanie v tejto dolnej časti, teda tejto najobývanejšej časti, kde sú teda sídliska a najväčší počet obyvateľov a najväčší pohyb obyvateľov, nám trvá zhruba hodinu natočiť týchto troch ľudí. Hodinu preto, že je tam, neviem teda presne, ale zhruba 60% je z nášho pohľadu odpad, ako teraz samozrejme nenarážam na tých ľudí, ale narážam na našu prácu, kedy tí ľudia, ktorí idú okolo nás, sa nechcú s nami rozprávať, nechcú sa pristaviť z rôznych samozrejme dôvodov, čo jasné, že chápeme. Čiže v podstate, kým my nájdeme takých troch, ktorí sa pri nás pristavia, kým natočíme tie 4 otázky anketové, tak to trvá hodinu. No a teraz si zoberte ten prípad, že by sme teda ozaj išli natáčať do tej hornej časti, kde je neviem koľko, možno 5-krát menej obyvateľstva. Navyše je otázne, kde, teda myslím ako lokalitu, keby sme zobrali ja neviem, to námestie, tie tri kríže ako za nejaké centrum, tak treba si spomenúť, ak je to teda diváčka, ktorá tam pravdepodobne býva, aký je tam pohyb a hlavne a koho, teda myslím tým, akých ľudí. No, na blízku je tam krčma, neviem, či by ste chceli takúto vzorku takýchto obyvateľov dostať na obrazovku a plus tam samozrejme je tam nejaké komerčné zázemie, teda ubytovanie a tak ďalej, čiže je tam dosť veľký pohyb turistov. Takže ja čiste len laicky a čiste len takým odhadom by som to odhadoval, kým by sme našli nejakých troch a natočili nejakých troch ochotných v tejto časti, tak by nám to možno trvalo 3 a možno aj viac hodín. Takže čiste z tohoto pohľadu jednoducho samozrejme, že chodíme do tej dolnej časti, kde je oveľa väčší pohyb a oveľa viac obyvateľov. Ak teda diváčka naráža, že teda sú aj tam nejaké problémy, teda majú tam tí ľudia nejaké problémy, tak samozrejme odporúčam nič jednoduchšie, možno len to, čo spravila aj teraz, že nám jednoducho napíše tie problémy a my sa jednoducho pôjdeme opýtať tých kompetentných na otázku, teda na odpoveď tej diváčky, aby teda dostala relevantnú odpoveď na ten jej alebo ich problém. Alebo ďalšia možnosť je, že nám jednoducho zavolá a my jednoducho prídeme a vyslovene v dohovorený čas, termín a mieste natočíme tú diváčku, že nám teda na kameru môže povedať to, čo ich alebo ju teda v tej hornej časti trápi. Takže celý problém je čiste technický a teda nerad by som, aby niekto hľadal za tým niečo, že my viac preferujeme tú dolnú časť ako tú hornú. Napokon behom, ale aj pred tým, ako sme vôbec za tých 10 rokov, kým sme ešte nevysielali v Hodruši Hámroch, teda v tejto káblovke, tak sme nie raz robili aj odtiaľ reportáž od Rybníka až dole rôzne teda aktivity a akcie, samozrejme len také tie väčšie. No a nehovoriac posledný rok, kedy teda nás šíri náš signál, teda panorámu šíri aj miestna káblovka, tak sme boli v tej hornej časti x-krát od Rybníka, ako som už spomínal, ale teda akcií, novodobých akcií na Rybníku až po napríklad v rubrike Vyblednuté časom, kedy sme odvysielali Rižovanie zlata z pred 20-30 rokov. Odvysielali sme
kladenie vencov v tejto rubrike napríklad aj v hornej časti, no alebo robili sme aj novodobé relácie, no zhodou okolností naposledy to bolo o klopačke hornohodružskej, ale bol to napríklad reportáž aj o novom naučnom chodníku a tých QR značiek, oprava ciest a tak ďalej, takže my sa pomerne k počtu obyvateľom a počtu akcií, ktoré sa tam dejú. Ešte mi momentálne napadlo akciu pred rokom zhruba, kedy bol koncert v evanjelickom kostole na záchranu orgánu, kde takisto tam bola reportáž a následne potom v inej rubrike bol aj ten koncert a tak ďalej, mohol by som teda pospomínať viac toho, čo sme práve z tej hornej Hodruše odvysielali. Ale pre tieto prípady, ktoré som hovoril, a k tomu do toho môžem zahrnúť kľudne aj Kopanice, pretože aj Kopanice patria pod Hodrušu Hamre, tam odporúčam práve to, že nám napíšete tie problémy, zatelefonujete, od SMS-kujete, prípadne nás teda pozvete aj s kamerou na nejakú akciu alebo k nejakému problému. Takže nič viac za tým netreba hľadať. No a ešte tu mám jeden mail od diváka, ktorý sa veľmi stroho pýta, ale oprávnene, kedy začnete konečne vysielať v HD kvalite. HD znamená High Definition pre laickú verejnosť, teda vysielanie vo vysokom rozlíšení. Áno, ja som aj teda už pred rokom avizoval, že chceme prejsť na vysielanie vo vysokom rozlíšení. Tento rok som aj na začiatku roku, aj teda myslím v poslednej takejto relácii som hovoril, že do konca tohto roku prejdeme a začneme teda vysielať vo vysokom rozlíšení. Len teda máme nejaké si problémy, čo sa týka technológie. Aj v tejto chvíli je objednaná technika za niekoľko tisíc eur. Ešte nejaké posledné si sa budú musieť teda objednať ešte v tom decembri a je to už potom záležitosť pre nás len pre niekoľkých hodín, prípadne niekoľkých dní, čo sa týka možno operátorov, neviem, pretože sme si tým ešte neprešli, takže neviem, koľko to týmto všetkým operátorom, ktorí nás šíria, bude trvať, kým nás teda prepnú na vysielanie vo vysokom rozlíšení. Jednoducho je to len kvôli financiám, kedy sme to museli rozdeliť do niekoľkých etap, niekoľkých mesiacov, pretože tá výmena technológií je kompletná, to znamená, tam nesmie zostať v podstate v tom reťazci, nesmie zostať nič z tej starej technológii, pretože laicky povedané by sa to odfiltrovalo, takže všetko vrátane káblov sa musí povymieňať, aby sa od nás aj až k vám dostal ten signál vo vysokom rozlíšení. My napokon už druhý rok vyrábame všetky relácie, aj táto napokon je vyrobená vo vysokom rozlíšení, len samozrejme k vám sa dostáva len ako SD, teda štandardná kvalita. Takže ak teda, hovorím, všetko dobre pôjde, tak priebehu toho decembra by sme mali prejsť na to vysielanie vo vysokom rozlíšení. Môže sa stať, nie z našej strany, ale zo strany operátorov, že niekoľko hodín, možno niekoľko dní budete u svojho operátora čítať, že televízia Panorama z technických príčin nevysiela. My samozrejme vysielať budeme, len bude na nich záležať, ako rýchlo sa to vysporiadajú, alebo teda s tým vysporiadajú a ako to dokážu rýchlo technicky v podstate prepnúť na to vysoké rozlíšenie. Takže asi toľko a dúfajme teda, že tento môj záväzok a tento môj sľub dodržím a že teda v novom roku 2018 už nás budete sledovať v HD kvalite, teda vo vysokom rozlíšení.